Ak konzumuješ produkty bez cukru, tak je možné, že sú ešte horšie ako tie, ktoré obsahujú ten cukor. Ako to povedať? Toto video vôbec nezačína dobre, no a myslím si, že to bude dosť divoké. Obsahujú buď aspartam alebo acesulfamka. Oba tieto Ečka sú na škále škodlivosti na tých najvyšších priečkách. Povedzme si fakty. Aspartam je pravdepodobne najlepšie preskúmané umelé sladidlo. Jeho pridávanie do sladených nápojov sa schválilo pred 41 rokmi. Od tejto doby bola jeho bezpečnosť prehodnocovaná nespočtom oficiálnych organizácií, ktoré ho vždycky označili za bezpečné, pokiaľ je konzumovaný v normálnych dávkach. No a my sa ideme oháňať hodnotením, pri ktorom stojí, že sa jedná o subjektívny názor autorov webu. To nevymyslíš. To je život. Dokonca WHO hovorilo o tom, že by už aj aspartam zaradilo medzi možné karcinogény, teda látky, ktoré môžu vyvolávať rakovinu. Áno, Medzinárodná agentúra pre výskum rakoviny ho v roku 2023 zaradila medzi potenciálne karcinogény. Čo podľa ich klasifikácie znamená, že existujú iba veľmi obmedzené a nedostatočné dôkazy o karcinogenite, nezávisle od typu výskumu a použitej dávky. Toto sa označuje ako schvene slabá evidencia. No a vieš, čo sa v tejto kategórii píši rovno vedľa toho aspartamu? Aloe vera, ktorú slečna považuje za veľmi zdravú. To, čo je zdravé, mi musí chutiť, to je moje moto. A žiarenie z telefónu, na ktorom video nahrávala. Neviem, či je pokrytectvo hriech, ale dúfam, že nie. Aby bolo jasné, nehovorím, že tieto sladidlá máte konzumovať. No na základe dnešnej evidencie určite nie sú horšie ako cukor. No a v dnešnej epidémii obezity môžu byť pre niektorých ľudí užitoční, pokiaľ sa sladkej chuti a sladených nápojov nevedia vzdať. Znížia im príjem energie a môžu im pomôcť pri redukcii hmotnosti. Prajem pekný deň a príjemné opúštenie sa v komentároch.